Archimedov zákon sa dá zhrnúť aj do pravidla o hustotách. Ak má teleso menšiu hustotu ako kvapalina, do ktorej je umiestnené, pláva. Ak má teleso väčšiu hustotu ako daná kvapalina, potápa sa. A ak sa hustota telesa rovná hustote kvapaliny, teleso sa na nej vznáša. Zákon platí aj pre kvapaliny a výborne sa dá pozorovať na kvapalinách, ktoré sa spolu nemiešajú. Skúsme si najprv olejovú bublinku v bezťažovom stave. Potrebujeme priehľadný pohár, vodu, olej, liech. Do polovice pohára nalieme vodu a pridáme kvapku oleja. Vidíme, že olejová kvapka vytvorila kruhové oko na povrchu vody. Do nádoby opatrne pridávame liech, až kým sa z olejového oka nestane guľa. Ak náhodou prúd liehu rozdelí olejové kvapky, paličkou ich možno zasa spojiť. Z kvapalín v pokuse má najväčšiu hustotu voda, menšiu olej a najmenšiu hustotu má liech. Zároveň sa olej nemieša ani s vodou, ani s liehom. Voda s liehom sa pri opatrnom nalievaní premiešajú len na rozhraní kvapalín, takže vytvoria ideálnu hustotu pre olejovú kvapku, ktorá sa ocitne v akomsi bezťažovom stave. Bude sa vznášať v tom mieste kvapaliny, kde sa hustota rovná hustote oleja. Stúpajúca a klesajúca kocka ľadu. Potrebujeme vysoký priehľadný pohár, kocku ľadu, slnečnicový olej. Do pohára nalieme olej a pridáme kocku ľadu. Pozorujeme, ako kocka najprv pláva na hladine oleja, pričom nad hladinou vyterča len maličká časť kocky. Po chvíľke sa začne kocka topiť a odpájajú sa z nej kvapky vody, ktoré klesajú na dno pohára, pretože voda má väčšiu hustotu ako olej. V spodnej časti pohára sa tvorí malá vodná vrstva. Keďže sa voda nemieša s olejom, je na ich rozhraní akási prechodová vrstva. Tá má špeciálne vlastnosti a už teraz môžeme pozorovať pekné efekty pri dopade kvapky vody oddelenej z ľadovej kocky. Dočakáme na moment, keď sa kocka ľadu zmenší a začne klesať na dno pohára. Po chvíľke si to však rozmyslí a znova začne stúpať k hladine. Tento vertikálny pohyb si kocka zopakuje viackrát. Prečo je to tak? Ak si pozrieme hodnoty hustot v tabuľke, môžeme sa čudovať, ako je možné, že kocka ľadu pláva na hladine oleja. Pravdou je, že sa nám pri pokuse udiali obe možnosti. Kocka klesla na dno hneď na začiatku pokusu, alebo plávala na hladine. Všetko závisí od toho, aký olej a akú kocku si zvolíme a tiež od toho, ako olej do pohára nalejeme. Preto nestrácajte trpezlivosť. Ak olej nalejeme do pohára prudko, bude obsahovať veľa malých bublín vzduchu a tým znižíme jeho priemernú hustotu. Zmenu hustoty ľadu tiež ovplyvňuje množstvo vzduchových bublín, ktoré v ňom uviazli. Vzduchové bubliny zmenšujú priemernú hustotu ľadovej kocky, preto pláva na hladine oleja. Takže usilujeme sa do ľadu dostať čím viac vzduchových bublín a čím menej bublín mať v oleji. Keď sme dosiahli, aby kocka ľadu plávala na hladine, môžeme si všimnúť, čo sa s ňou deje. Kocka sa začne topiť a na jej spodnom okraji sa sformuje kvapka. Priemerná hustota kocky ľadu spojenej s kvapkou vody je väčšia ako hustota samotnej kocky ľadu. Keď sa kocka roztopí natoľko, aby sa jej priemerná hustota s kvapkou vody zvýšila nad hustotu oleja, začne klesať ku dnu. Počas cesty dole sa kvapka vody od ľadu oddelí a kocka ľadu začne stúpať smerom ku hladine. Ak náhodou kocka s kvapkou klesne až k rozhraniu vody s olejom, ľadová kocka zostane uväznená v tomto rozhraní. Môžeme ju uvoľniť pomocou paličky. A ak kocka ľadu s kvapkou klesne až k rozhraniu vody s olejom, ľadová kocka zostane uväznená v tomto rozhraní. Máme pre vás ešte úlohu na doma. Do pohára nalejeme vodu a vložíme kocku ľadu. Potom dolejeme vodu do pohára tak, aby bola naliata kopcom. Čo myslíte, ako sa zmení hladina vody po roztopení ľadu? Stúpne a pohár sa preleje, klesne a teda nebude už naliata kopcom, nezmení sa. Výsledok vášho pokusu nám napíšte do komentáru.